Milí priatelia, ja chcem vás pozdraviť srdečne z jedného veľmi vzácneho miesta, ktoré sa nachádza v Svätej Zemi v Izraeli, v krajine, ktorá už dlhé tisícročia zápasí o svoju slobodu a predovšetkým o pokoj v krajine. To miesto sa volá Hora Blahoslavenstiev, kde Pán Ježiš vzal svojich učeníkov a povedal im tu vzácne slova, akým spôsobom človek môže nachádzať šťastie v živote. A jedno z tých blahoslavenstiev hovorí o tom, že blahoslavení sú tí, ktorí tvoria pokoj, lebo oni sa budú menovať synmi Božími. Chcel by som vás práve z tohto miesta pozvať na iné, veľmi dôležité miesto našej evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku, do Bardejova, kde práve luterové reformačné myšlienky ako na prvé miesto v našej krajine dorazili v určitom čase. A chcel by som vás teda pozvať na stretnutie evanjelikov východného dištriktu s témou On je náš pokoj. Myslím si, že práve túžba po pokoji v dnešnom nepokojnom svete je jednou z najväčších túžob. Tak chcem vás pozvať k tomu, aby aj na týchto bohoslužbách sme dokázali tvoriť pokoj a predovšetkým stretnúť sa s tým, ktorý je pokojom nášho života. Popoludnejší program bude tiež veľmi vzácny a myslím si, že až symbolický, lebo tak ako Pán Ježiš sa z Galilei vybral do Jeruzalema, kde nakoniec naplnil svoje dielo záchrany a spásy každého z nás, tak popoludnejší program nám priblíži práve túto krížovú cestu. Cestu, na ktorej sme získali záchranu, spasenie aj večný život, v dare odpustenia a v dare získania nového pokoja. Ten, ktorý prinesie nám toto vzácne divadelné predstavenie, je Milan Sládek, ktorý je známy pantomimista, ktorý už dlhé roky obohacuje divadelný svet svojimi vzácnymi vstupmi. Takže tešíme sa na stretnutie v Bardejove. Verím, že príjmete toto pozvanie, aby aj v dnešných nepokojných časoch sme dokázali byť tí, ktorí na základe Kristovej výzvy budú blahoslavení, lebo vedia nachádzať, hľadať a tvoriť pokoj skrze Krista v dnešnom svete.